viacej príde! O 9:00! Lebo nemôžeme jesť! Nemáme cibulu! Svinia! Keby som konečne nebol kúpom paprika, nič to nemá! Kde by som nás kúpila? Vyjebali bol! Daj si ide do mesta, a jebe ja svojho boha. Ale prejebať, od rána do večera robiť a od 6 robiť si prejebala. Aj rodíme, aj...